To ja hovorím, kto nemá čísla, tá ten neleze na obrazovku. Vždycky hovor všetko. Haló? Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, nie? Sme sa tu zišli, nie preto náhodou, že 4. január. Nie je to náhoda, to bolo ako nami naplánované ako dopredu, nie? Lebo my sme mali zmluvu s Markizom de Sade, nie? Že my do dnešného dňa nemôžeme otvoriť chrap. Tá televízia Markiz de Sade, ktorú sme my ako opustili, musím povedať, že urobili pár rán pod pás, nie? Nezachovali sa, hlavne teda pán Kika, to sme si mysleli, že my len postupom času zisťujeme, nie, že celebrity, aké sú to vlastne, jak bublina funguje, hej? To chvíľku je a plasne. Je všeobecne známe, nie jak nás ľudia majú radi, nie jak chcú náš... Chruňo, neskač mi do reči, ja ti neskáčem. Nás ľudia zbožňujú, mnohé dievčiny by chceli... Nebudem sa k tomu vyjadrovať, ale je to tak. Nie, ale... Všetkým odkazujem, Chruňo je môj. A mnohí sa nás pýtajú na náš názor. Nie, mnohí sa nepýtajú, jak tuto pán redaktor sa nepýta, ale to je Slovensko. Ja by som chcel, ešte tým projektom niečo ako Markiz de Sade, akože že veľké veci, nie? Také tie veľké veci, nie? Že ako, nebudem to teraz menovať, ako vyhulený malý bobor a takéto, nie? Že sa hrdím, že teraz ja akože nacpem do niečoho, nie, že peniaze a výsledok prd. Výsledok prd. To ja hovorím, kto nemá čísla, tá ten neleze na obrazovku. My máme číslo obľúbenie 2, 4 a 32. My tie čísla máme 16, doma. 16. Máme, normálne sme si ich dali zaramovať. Ja hovorím tým, ak nemáš číslo, nelez na obrazovku. Ja sa už nebudem rozčulovať, že takíto ľudia, čo nemajú číslo, tak si myslia, že robia zabavu. My robíme zabavu, lebo my máme čísla. Mimochodom, o chvíľu podpisujeme zmluvu s televíziou Juchu. Toto sme chceli povedať. Markiz de Sade, tešte sa. Chceli ste to, nechceli, aby sme boli úprimní. Národu hovorili svoje názory, recepty. Národ mohol mať moje recepty, ktoré sú veľmi, veľmi... cenené. Mohol, bude mať televízia Juchu moje recepty za 8 miliónov. A to ešte, akože Moriku, nie? Že označili, že ako teda ona... Všetci sa pýtajú, že jak akože ona k tomu majetku akože došla. Toto je Slováč, že toto zaujíma. Pýtam sa, mňa niekedy zaujímalo, kedy došla k Morika peniaz? No mňa nie. Nie je to... Mňa nezaujíma ani kedy dojdem domov. Mne to ešte ako ja dojdem a na čom dojdem. Hlavná vec, že dojdem. To je podstatné. Ja si myslím, ľudia, zaoberajme sa podstatnými vecami. Nezaoberajme sa fatkami, podstatnými, tam je kamera, podstatnými vecami. My sme jeden povrchný národ a to robia televízia Markiz de Sade. My sa nezaoberajme, tuto nejaký pišta, muchotrávka bude vyprávať fatky a nepozerá to nikto. To môžem rozprávať aj ja takto. To môžem si sadnúť a rozprávať, ale pán Muchotrávka, ja mám čísla. Ja mám čísla. Vždycky hovor všetko. Sú na zeme guli ľudia, čo mňa nemajú radi. To, že krtko očami nevidí, to mne nevadí. Pes, keď je chorý, on nekadí. Ale keď ho kopneš do guli, sa vykadí.